V internetových bazároch môžeme natrafiť na skutočne kuriózne predmety. Málo kedy sa tam však objaví truhla. Istá Margaret Stables uverejnila inzerát, v ktorom uviedla, že chce predať úplne novú truhlu, ktorú kúpila pre svojho manžela. Tomu sa totiž podarilo prežiť dlhšie, než Margaret predpokladala. Už ju nepotrebujem a zbytočne mi zavadzia v dome, napísala. Vankúš nie je súčasťou truhly, pretože si ho vzal môj pes, dodala na záver inzerátu. Ona sa jak musela tešiť na ten pohreb? Že? Že keď už mala truhlu kúpe, ale že hoci kto vie povedať, že ušiel hrobárovi z lopaty, tento chlapík ušiel žene z truhly. A je taký starý vtip, a ja si dovolím teda, jak stareček už je na smrteľnej posteli a už ho tak aj vystrú, teda na tú dosku, sviečky okolo neho dajú, on už tam tak spočíva, dodýchava, žena sa chystá proste na ten pohreb, tak tam dáva okolo neho tie veci a jemu tak zavoňajú pagáče, čo upiekla práve a z posledných síl sa načahuje za tým pagáčom a žena mu, že nehaž toto je nakar. Nemôžem nepovedať, takýto kedysi behalo po internete s tou smrteľnou posteľou. Detko na smrteľnej posteli už 97-ročný, lebo koľko a sedí... Koľko? Jeho... No, ne, to je jedno. 97. No. O niečo mladší ako ty. No, skrátka. Bolo ti to treba? Úžasná nahrávačka, ja, ale Olga. No, prepáč, Olinka, to bolo akože vtip, no. No a... A jeho verná manželka sedí pri ňom, áno, a detko sa rozhovorí, no, sedíš pri mne, to je úžasné. No, keď sme mali tú autonehodu, tiež si stála pri mne, áno. Keď nám zomrel prvý syn, stála si pri mne. Keď nám vyhorel dom a potom chata, tiež si bola pri mne, aj teraz si pri mne. A tak si myslím, ty svinia jedna hnusná, či mi neprinášaš smolu. Joj, tieto... Čierno-humorné to je. To mám strašne rada. Starý otec môjho známeho mal 90 rokov, možno už aj nejaký rok navyše, a chystal sa zomrieť a bol veľmi zvedavý, že aký bude mať pohreb. Že síce je zmierený s tým, že to bude v krematóriu, ale kto príde na kár, aké kvety donesú, koľko ľudí tam bude a hlavne, akú bude mať truhlu. Tak tento známy jeho vnúk ho zobral do pohrebnej služby a povedal, starý otec, no tak ukážte, akú by ste chceli, potom vám takú kúpime alebo zadovážime, tak starý otec povedal, no, ja by som chcel nehorľavú. Lebo keď ma dajú do krematória, tak zhorí tam aj truhla, aj človek zhorí, ostane hrstka popola a ja chcem ostať v celku. Ale teraz mu povedal ten vnúk, že dobre, ale také truhly tu na nemajú. On hovorí, tak počkám, kým budú mať. Hen tento svet toho nejakého smutočného, pohrebného, neviem čo, je strašne zvláštny a oni majú taký svojský zmysel pre humor. Ja som to pochopil, keď som raz bol v pohrebnej službe, lebo sme raz som pomáhal riešiť niečo môjmu známemu a ja som tam prišiel a oni normálne majú vlastný časopis, ktorý sa volal, že Pohrebáčik. A ja som tu začal listovať a tam boli normálne inzercie, na ktorými sa mne zastavoval rozum. Ja som si to schválne si na to spomenul, že tam bol normálne, že napríklad nechcete si pokaziť kar zlou hudbou? DJ Laco, smutočne aj do tanca. Ale vrchol, počujte, vrchol bol inzerát, kde bola reklama v znení. Zastihla vás nečakaná rodinná tragédia? Len v našom pohrebníctve exkluzívna akcia 3 truhly v cene 2. Kúpte si 2 dospelácké a 3. decku dostanete za darmo. Akcia trvá len do konca decembra. To aby sme rýchlo zomreli, lebo to prepasieme. To. Ale teraz mi prišlo na to, toto, čo si povedal, že úplne vážne včera alebo predvčerom bolo v správach, že zdražili pohrebnícke služby, aj kremačné služby, aj
truhli a že riadne. V správach to bolo. Drevo, plyn. No, no, ale vážne, to tak s tým súviselo. Tak ja som tomu môjmu mužovi nadhodila, že pozri sa, tuto, takto to je, že dá sa to riešiť, že tento chlapík mal doma proste už truhlu pochystanú. A ono však si počula včera v správach, bolo však, to má svoju logiku. Ty máš tiež pracovné miesto pod oknom. Ale mám, čo sa smejete? No tak, keď si to dobre vysteliem, no. Ale psa mám, vankúš si nechám. To sa dá dať do hosťovskej izby, tá truhla. Alebo? A potom tam hosťom ponúknuť, že nech sa páči, tuto môžete spať. A oni nebudú chcieť, ale vy nebudete za nepohostinní. Výborný, vidíš? Ale to sa dá aj použiť ešte, keď aj človek má. Ja splavujem hron, ja to skúsim.